Čaute všetci, môj nickname je Engray a dnes sa budeme zaoberať teóriou, ktorá odpovedá na otázku, ako skončí Hra o tróny. Mnohí z nás si konec predstavujú tak, že Daenerys a Jon sadnú spoločne na trón, splodia kopu detí a to sa stane hneď potom, ako sa im podarí poraziť bielých otcov a ostatné prekážky. Takéto špekulácie vyvrátil George R.R. Martin vo viacerých interviách, kde prehlásil, že jeho veledielo nebude mať tak sladký koniec, ako tomu bolo u Pána prsteňov, kde dobro porazilo zlo a všetko zlé sa tým skončilo. Teória, o ktorej dnes budem hovoriť, je jedna z tých, ktoré majú veľkú pravdepodobnosť toho, že sú pravdivé, takže opatrne chránte sa spoilerom. Takže, teória hovorí, že niekde vo vzdialenej budúcnosti vo svete Westerosu bude majster v Citadele, ktorý napíše knihu s menom Pieseň ohňa a ľadu. A podľa teórie by to nemal byť nikto iný ako Samwell Tarly, ktorý tieto udalosti zažil z prvej ruky. Teória ďalej hovorí to, že na konci poslednej knihy, respektíve na konci poslednej epizódy seriálu bude scéna, kde nejaký majster zatvorí knihu a povie: tak toto bola Hra o tróny. Táto teória má viacero silných myšlienok, takže začneme hneď na začiatku prvej sezóny prvej epizódy introm, ktoré sa mení každú epizódu podľa toho, ktoré postavy a oblasti sa v nej nachádzajú. A teraz sa pozrieme na prvé zoznámenie Samwella s Citadelou. Trvalo dosť dlho, kým sme dostali vysvetlenie, čo vlastne je tá vec, ktorú vidíme skoro každú epizódu hneď na začiatku. Toto zariadenie sa používalo na zistenie astronomických údajov, no to vôbec nesúvisí s Hrou o tróny. A práve preto by to mohol byť dôkaz, že to znázorňuje samovú prítomnosť Citadele, keď túto knihu napísal. Možno sú v seriáli práve preto, lebo tieto zariadenia spravili tak veľký dojem, keď ich po prvý raz uvidel. No pozrime sa ešte raz na intro seriálu, či tam nie je ešte niečo. Ak ste sa sústredili, mohli ste si všimnúť akési kotúče skla, ktoré približovali a vzdialovali mapu Westerosu, a presne také udelátko sme videli v rukách majstra, ktorý sama uviedol do Citadely. Je tu ešte zopár ďalších dôkazov, ktoré by som chcel pripomenúť. Pamätáte si scénu sama s Archmaestrom, keď hovorí Samovi o knihe, ktorú píše? Táto kniha bola práve o vojnách, ktoré nasledovali po smrti Roberta Baratheona, respektíve sú to všetky tieto udalosti, ktoré sa odohrali v Hre o tróny. A keď mu majster povedal názov knihy, tak sa Samwellovi moc nepoznával a povedal, že by knihe dal viac poetický názov. Čo takto Hra o tróny? V knihách napísaných George R.R. Martinom sú aj spomienky na iné reálne knihy, ktoré sa vyskytujú vo svete Hry o tróny, ako napríklad Tanec s drakmi, ktorý čítala mladá dcéra Stanisa, čo dokazuje, že táto teória má logický základ sama o sebe. A to som ešte nepripomenul fakt, že Sam má nekonečný prístup k informáciám vďaka Branovi, ktorého môže poslať kam bude potrebovať. Ak je táto teória pravdivou, znamenalo by to, že bieli chodci boli porazení, no to či vyhynuli nevieme, no vieme, že ľudstvo by s istotou prežilo. No a čo si myslíte vy? Dáva táto teória zmysel?
Dúfam, že sa vám aspoň pri najmenšom toto video samo o sebe páčilo a ak prahnete po viac Game of Thrones kontente, môžete sa pozrieť na proroctvá, ktoré súvisia s Daenerys kliknutím vľavo a na proroctvá, ktoré súvisia so Cersei kliknutím vpravo. Ďakujem vám za pozornosť, do počutia, čaute!